Na našu pankotu budeme potrebovať smotanu, kryštálový cukor, bourbon vanilky, jahodové pyré, pektín, želatínu a naše krásne poháriky. Tentokrát som vybrala poháriky v tvare srdiečka. A ideme na to. Ako prvé pridáme 2 polievkové lyžice studenej vody do našej práškovej želatíny, potom poriadne zamiešame a necháme odpočívať pár minút bokom. Kým nám naša želatína odpočíva, my si zatiaľ v malom hrnčeku zahrejeme smotanu s kryštálovým cukrom a bourbonom vanilky. Všetky suroviny poriadne spolu premiešame, zahrievame na strednom plamení až do bodu varu. Kým sa nám smotana zahrieva, my si zatiaľ rozložíme naše poháriky na tácku. Keď smotana dosiahne bod varu, pridáme želatínu, poriadne premiešame a potom necháme povariť ešte cca 1 až 2 minútky. Môžeme začať plniť naše poháriky. Poháriky si naplníme približne do 3/4. Naplnené poháriky dáme chladiť na 5 až 6 hodín do chladničky. Keď už sú naše poháriky dostatočne vychladené, môžeme si pripraviť jahodový konfit. Ja som použila jahodové pyré, kryštálový cukor a pektín. Najprv si v hrnci zahrejeme jahodové pyré, keď je už dostatočne zahriaté, cca 60 stupňov, pridáme kryštálový cukor a pektín. Poriadne premiešame a necháme povariť. Pyré miešame, až pokiaľ nedosiahneme bod varu a potom môžeme začať plniť naše poháriky. Plníme ich skoro až do plna. Keď sú všetky poháriky naplnené, opatrne ich zoberieme a dáme zase chladiť. Poháriky nám odpočívali v chladničke necelé 2 hodiny a máme hotovo. Už len ochutnať.